V roku 2014 som surfoval a zranil som si pritom chrbát. A zaujímavé na tom všetkom vtedy bolo, že predtým, než som v ten deň išiel surfovať, mal som v hlave hlas, ktorý mi povedal: ak dnes pôjdeš surfovať, zraníš si chrbát. Bol som práve zamestnaný v práci, z ktorej som bol už veľmi unavený. Bol som na dovolenke a nechcel som sa odtiaľ vrátiť späť do práce. Pomyslel som si, vieš čo, nech sa stane, čo sa má stať. A teraz viem, že ak požiadaš vesmír, aby ti niečo priniesol, mal by si sa na to pripraviť. Stalo sa to, že keď som pádloval k brehu, chcel som surfom podplávať pod druhú vlnu, pretože bol veľmi dobrý deň na surfovanie. A keď som prešiel tou druhou vlnou, praskli mi zrazu dve platničky v chrbte a s určitými ťažkosťami a schopný používať len jednu ruku som sa vrátil na breh. Stál som na okraji brehu a nemohol som chodiť. A počas ďalších 2 rokov sa môj chrbát naďalej zhoršoval a stále som myslel na ten hlas, ktorý povedal: ak pôjdeš von, zraníš si chrbát. Vtedy som sa k tomu stavial otvorene. Bola to ale výzva, na ktorú som si nemyslel, že som pripravený. Bola to však výzva, ktorú mi dal vesmír. A snažiať sa to liečiť prirodzene, nakoniec to dospelo do bodu, keď som bol v tom čase na opioidoch 6 mesiacov, nemohol som si zaviazať šnúrky na topánkach a rozhodol som sa ísť na operáciu chrbta. Počas operácie chrbta chirurgovia roztrhli jednu moju žilu a nevedeli o tom. Zašili ma späť a vrátil som sa na oddelenie. Počas noci som mal veľké bolesti a neustále som stláčal tlačidlo na úľavu od bolesti, ktoré do mňa dávkovalo fentanyl. Sestry mi stále len hovorili: ste v poriadku, len stlačte tlačidlo, keď bude opäť pripravené. A na druhý deň ráno ku mne prišiel fyzioterapeut, aby ma odniesol na rehabilitáciu. Pri operácii, ktorou som prešiel, vás zoberú na rehabilitáciu hneď na druhý deň, aby telo okamžite začalo uzdravný proces. Keď som sedel na okraji postele, pozrel som sa na svoju nohu a tá bola aspoň 2-krát taká veľká ako inokedy. Moje stehno bolo obrovské. Povedal som fyzioterapeutovi, ktorý bol veľmi mladý: moja noha nie je normálne takáto. A on odvetil: budeš v poriadku, postav sa. A môj život až do tohto okamihu, aj keď som sa vždy snažil, ako som len vedel, bol veľmi, veľmi náročný. Mal som syndrom PTSD, z ktorého som sa práve zotavoval, depresiu, mal som fyzické problémy súvisiace s únavou nadobličiek a neuvedomoval som si, aký veľký vplyv to na mňa všetko malo. A počas tej pooperačnej fyzioterapie, keď som sa postavil, hneď som sa zrútil. Spadol som na posteľ. Fyzioterapeut okamžite stlačil červené tlačidlo vedľa postele a lekársky tím pribehol a začali mi pripevňovať EKG na hrudník. Dali mi kyslík na tvár a bolo mi hneď jasné, že toto je dosť vážne, ale zároveň som zostal veľmi optimistickým. Myslel som si len: dobre, všetko bude v poriadku. A neustále som si uvedomoval, čo sa okolo mňa deje. Mal som stále bdelé zmysly a zrazu som ich len počul povedať: nemá puls, nedýcha. A myslel som si pritom len: budem v poriadku, čo bola moja prirodzená optimistická povaha. Zrazu som videl fyzioterapeuta v rohu miestnosti a bol úplne bledý. Bol vystrašený a v tom momente som presne vedel, kde každý v miestnosti je a čo robí. Po chvíli prišiel do miestnosti chirurg, niekto stál v rohu a zapisoval si všetko, čo sa deje, a ja som si vtedy stále ešte myslel, že budem v poriadku. Potom som povedal, aby zavolali môjho partnera, a tak niekto vybehol z izby, aby zavolal môjho partnera, a počul som ich povedať: jeho krvný tlak je 52/36. Vtedy som si pomyslel: wow, toto je vážne. A tesne predtým, než som omdlel, si pamätám, že som sa práve pozrel do rohu a videl toho fyzioterapeuta a naozaj som ho vtedy ľutoval. Pomyslel som si: myslíš si, že si niekoho zabil? A potom ma prepadol smútok a pomyslel som si: nikto, koho milujem, tu nie je. Umieram a nikto, koho milujem, nie je so mnou. Potom som omdlel. Trvalo mesiace, kým som dokázal povedať bez plaču, že nikto, koho som miloval, nebol so mnou, keď som umieral. Zaujímavé bolo, že som potom stále mohol myslieť a mesiace potom som premýšľal nad tým, čo sa vtedy vlastne stalo. Možno som len omdlel, ale potom som sa vrátil k myšlienke, ako je možné, že som po tejto udalosti stále mohol premýšľať. Moje vedomie bolo bdelé a môj pocit z toho, keď som prešiel na druhú stranu, bol ako keby niekto pustil kamienok do rybníka a vlny ako by sa šírili stále ďalej von. Bol som tými vlnami. Nebolo žiadne oddelenie medzi mnou a vlnami a šíril som sa všetkými smermi. Šíril som sa nekonečne a pomyslel som si: tak toto je umieranie? Takéto je teda umieranie?
Začal som vyjednávať a začal som premýšľať o tom, že chcem ostať na zemi. Jedna z najzaujímavejších vecí bola, že som sa cítil byť sám sebou. Necítil som vtedy žiadnu fyzickú bolesť, necítil som emócie, aké som zažil tesne predtým, než som prešiel na druhú stranu. Bolo to vtedy tak, ako keby som si zrazu uvedomoval, že som jedinečný, že som touto vedomou bytosťou, ktorá proste len existuje a stále viac sa rozširuje. Ale chcel som ostať na zemi a začal som vymenovávať ľudí, kvôli ktorým som chcel ostať. Chcel som zostať kvôli deťom a kvôli môjmu partnerovi a ako by na tom nezáležalo. Stále som sa len šíril ako tie vlny, len som sa šíril a šíril všetkými smermi. Vtedy sa však niečo zmenilo. Cítil som zrazu, ako ma náhle obklopilo teplo a zdalo sa mi, ako by to prišlo z iného miesta. A v tej chvíli som si uvedomil, že až do tohto bodu som žil život mučeníka. V podstate som sa vždy znova a znova obetovával, aby som zabezpečil šťastie pre ostatných ľudí okolo mňa, ale nežil som podľa svojho vlastného srdca. Myslel som si, že žijem zo srdca, ale nevážil som si svoje srdce. Záležalo mi viac na srdciach všetkých ostatných ako na svojom. Tak som sa nakoniec dostal až do stavu, v ktorom som bol predtým, než som mal podstúpiť operáciu chrbta. Nezobral som si v práci voľno, len som pokračoval a aj keď bol vzťah, v ktorom som bol, veľmi roztrieštený a niektorí by ho opísali ako toxický, obaja sme sa snažili v tom vzťahu robiť to najlepšie. No nepočúval som svoje vnútorné vedenie, ktoré hovorilo, je čas odísť. A len som stále pokračoval vo vyšliapaných koľajach. Tak som sa dostal do tohto bodu mimo svojho tela, keď som bol ako rozširujúce sa vlny a myslel som na to, že chcem zostať kvôli práci, ktorú robím a žiť tentokrát už zo srdca. A keď som si to povedal, ako keby sa do mňa stiahli obrazy, ktoré neboli veľmi zložité, ale pripomínali niečo ako sériu obrazov, ktoré obsahovali informácie o tom, čo to vlastne znamená žiť skutočne zo srdca. Bolo to veľa malých detailov. Hneď potom som opäť otvoril oči. Bol som späť v miestnosti a počul som, ako lekársky tím hovorí, máme puls, dýcha. A vtedy som pocitil nepredstaviteľnú telesnú bolesť. Neskôr mi lekári povedali, že to bolo preto, že som stratil toľko veľa krvi, že tlak na moje orgány bol neznesiteľný a preto som začal stonať a kričať. Odtiaľto sú moje spomienky rozmazané. Rýchlo ma odviezli hlboko do nemocnice. Pamätám si, ako držali výťah otvorený, aby ma mohli rýchlo dostať do výťahu, odviezli ma smerom dole a pripojili ma na stroje. Nemal som predstavu o tom, čo sa vlastne stalo, ale nakoniec som skončil na diske a morfíne a aj keď som mal veľké bolesti, bol som vďačný za to, že som nažive. Bol som ohromený z toho, čo sa stalo, ale na druhej strane som mal také bolesti, že bolo veľmi ťažké to vtedy spracovať. V nasledujúcich dňoch som sa začal zamýšľať, ale bol som v zlom stave. Nemohol som sa hýbať, stratil som veľa krvi. Trvalo mi asi 8 mesiacov, kým som sa opäť vrátil k práci na plný úväzok. Mal som veľa komplikácií a v bruchu hematóm vo veľkosti tenisovej loptičky. Mal som obrovskú krvnú zrazeninu v nohe, ktorá sa tiahla od brucha až po členok, čo bola jedna z najväčších krvných zrazenín, aké kto kedy videl alebo zažil. Bolo to veľmi ťažké, ale pamätám si, že som raz sestričke povedal, že som nikdy predtým nič také nezažil. Povedal som jej, že som vďačný za to, že viem, aké je to utrpenie. Je toľko ľudí, ktorí žijú s takýmto utrpením každý deň a ja som mohol žiť bez toho, aby som vedel, aké to je. Ten zážitok bol pre mňa určite mimoriadny a cítil som za neho veľkú vďačnosť. Cítil som zároveň aj smútok, no tiež hlbokú vďaku za to, čo som mohol prežiť. Potom som sa začal zamýšľať nad svojou skúsenosťou a tým, čo som povedal, než som sa vrátil k sebe, a síce, že chcem zostať kvôli práci, ktorú robím, a kráčať po planéte so srdcom. A medzi tými stiahnutými obrazmi bola informácia, že mojou úlohou je byť sám sebou a zdieľať samého seba. To bolo všetko, čo som mal. Nerozumel som tomu, ako má tá práca presne vyzerať, ale vedel som, že som predtým nežil zo svojho srdca a bolo na čase, aby som tak začal žiť. Nerozumel som, čo to znamená, ale vedel som, že som žil svoj život nesprávne až do tohto bodu. Takže ako teda žiť zo srdca? Čo to vôbec znamená? Čo je teda moja práca? Posledných 8 rokov ma tieto otázky sprevádzali každý deň a počas tohto obdobia som prežil nádherné skúmanie toho, čo to vlastne znamená žiť zo srdca. Jednou z vecí, ktoré som objavil, je krása srdca
A uvedomenie, že všetci máme tak jedinečné, krásne, citlivé, individuálne srdce a že všetci by sme mali sami seba prežívať ako jedinečnú individualitu. Všetci máme ten vlastný otlačok prsta, ktorý sa nedá kopírovať. Si sám sebou, pretože si to ty. A uvedomil som si, že všetky tie minulé skúsenosti a podmienky a pravidlá, s ktorými som vyrastal, a ľudia, ktorí boli v mojom živote vplyvní a prijal som ich pravidlá a žil podľa nich, a niektoré boli pre mňa dobré, no iné nie. A ja som nepočúval svoje srdce. Moja myseľ bola tak silná, že som nevedel nájsť rovnováhu medzi svojou mysľou a srdcom. A tak som sa pustil do tohto hlbokého skúmania toho, čo znamená žiť zo srdca. Postupne som toho veľa objavil a neskôr za mnou začali sami chodiť rôzni ľudia a pýtali sa ma na mnohé rady. Pýtali sa ma, čo majú robiť vo svojom živote v rôznych situáciách. Nechcel som im radiť, no neskôr som absolvoval školenie a stal sa osobným koučom a potom som tiež prešiel školením liečby somatickou skúsenosťou a prežil som toľko hlbokej práce s osobnostiami ľudí, že sa mi tým otvorila brána vlastného učenia. Tak som si konečne uvedomil, že mojou prácou je pomáhať ľuďom žiť zo srdca. A moja skúsenosť s učením sa žiť zo srdca je praktická, aj keď určite nie je dokonalá. Ak blúdim, srdce je môj sprievodca, ktorý mi povie, dobre, vráť sa k srdcu, nahneval si sa na toho človeka. Urobil si toto? To nebolo konanie zo srdca. A teda je dôležitou praxou človeka vždy sa vrácať k srdcu. Aká krásna vec je to učiť ľudí žiť zo srdca. Je to najväčší dar, aký som kedy v živote dostal. Vzťah, v ktorom som bol, sa rozpadol 3 týždne po tom, čo som vyšiel z nemocnice. Bolo to niečo, čo nemohlo byť ďalej udržateľné. Verím, že môj zážitok blízkej smrti s tým mal niečo spoločné. Musel som začať svoj život úplne odznova vo veľmi zlom zdravotnom stave. Moja dcéra a ja sme sa presťahovali z domu, v ktorom sme predtým žili. Mali sme vtedy dosť málo majetku a bolo to takmer ako keby život stlačil reset a ja som mal novú príležitosť na druhý život. Som vďačný za svoj druhý život. Počúvam o ľuďoch, ktorí prežili zážitok blízkej smrti a vrátili sa ako osvietené bytosti. A mojou skúsenosťou bolo, že som sa vrátil viac ľudským ako kedykoľvek predtým, ale s vedomím, že som smrteľný a že po smrti budem stále existovať. Takže momentálne existujú tieto dve časti mňa a obe stále povzbudzujem k tomu, aby spolupracovali. Aby moje srdce a moja myseľ spolupracovali. Jedným z výsledkov toho je, že moja myseľ ma už viac nekontroluje. Stala sa nástrojom k tomu, čo ma moje srdce vedie robiť. Moja cesta bola nádherným skúmaním, teraz som znovu ženatý, mám krásny domov a veľmi veľa nových životných víziev. A povedal by som, že moje zdravie je tak na 99%, stále mám problémy s trvalou krvnou zrazeninou v nohe a chrbtom. Nemôžem už surfovať kvôli svojim nervom, vplyvu na nervy a podobne. Ale život je taký krásny. Aký je to dar môcť začať druhý život? Ak toto počúvate, chcem vás povzbudiť. Môžete sa spojiť so svojím srdcom. Máte krásne srdce. Je to vaša jedinečná identita a čaká na vás. Takže ak ste ma počúvali a sledovali až doteraz, ďakujem vám. Posielam svoju lásku a áno, tak by som to chcel ukončiť. Posielam svoju lásku.